pripravovanej muzikálovej komédii Cesta do Božieho kráľovstva sme vás už informovali. Premiéru mali diváci možnosť zažiť v nedeľu 7. apríla o 14. hodine. Muzikál organizovala Domka, Združenie Salesianskej mládeže. V hlavných úlohách sa predstavili deti a mládež z Domka Senica, ktoré poctivo niekoľko týždňov predstavenie nacvičovali pod vedením režisérky Kristíny Halašovej. Toto bol už v podstate môj druhý režisérsky počin. Predtým sme mali asi rok a pol dozadu, sme hrali prvýkrát v podstate Zatiahni na hlbinu. To kedy si hrali, ale vo veľa menšom rozložení, takže teraz som to vlastne upravovala na väčšie pódium, pre viac tanečníčok, viac hudby sme dopisovali, takže teraz celá táto tvorba trvala asi tak od septembra, by som povedala. V septembri sme začali v podstate prvé skúšky, keď tak za hudbu sme skúšali, hlavní herci si rozdielovali role, hľadali sme, kde koho obsadíme a postupne sa začalo skúšať. Dej pozostával z dobrodružnej cesty troch malých súrodencov za hľadaním Božieho kráľovstva. Na svojej ceste mali možnosť zažiť neobyčajné veci a nabrať rôzne skúsenosti pri plnení dobrých skutkov. Diváci zaplnili takmer celú kinosálu Domu kultúry a odchádzali obohatení o krásny kultúrny zážitok. Chceli by sa tento muzikál ešte zreprízovať na jeseň. Uvidíme, či sa nám to podarí, ale boli by sme radi a možno v budúcnosti ešte pripravíme niečo podobné. Z predaja vstupeniek sa vyzbieralo 2536 eur, ktoré poputujú na pomoc klinike Jana Pavla II. V Ugande.